Ja myslím, že súhlasíte, že je tu celkom slušná party v Rimavskej Sobote. Tak to som rád. Aj kapela súhlasí, že je celkom dobrá party v Rimavskej Sobote. Tak poďme na to. Tak si to užíme, lebo možno bude na dlho posledná. Takže všetko do toho, užite si to spolu s nami. Party in the house. Rimavská, chcelo by to pohyb taký spoločný, poďte spolu s nami. Zľava do prava jednoduché, alebo teda zprava do ľava už ako chcete. Ale poďte všetci, nech to vidíme to vlnenie. Celý štadión, teda štadión Amfi. Áno, a ruky. Čo nás prevádzalo celý večer.
našej fantastickej kapele späť. Takže dámy a páni, bicie nástroje a perkusie Jany Bodor! A basová gitara, dámy a páni, fantastický Attila Farkáša! Akustická gitara, solová gitara a kiddy kontroler Peter Klema! No a musical director alebo kapelník po slovensky, ktorý to všetko dal fantasticky dokopy, klávesové nástroje Ladislav Znám! Ďakujem veľmi pekne. Ešte raz veľký potlesk pre Ivannu, lúči sa s vami. A lúči sa s vami kto? Juraj. A Ladislav. A nič? Matinko. A? Skupina Manuál!